Ako vnímate to, že sa fašistická strana dostala do parlamentu? Tak nie som s tým spokojná, vôbec som s tým nesmierne spokojná. Bola by som veľmi rada, keby aj pán prezident sa nad tým veľmi dobre rozmyslel, že teda prečo je on tam vo vláde, a bola by som veľmi rada, keby aj pán prezident položil ruku k dielu, aby tam pán Kotleba nebol, pretože mal pospolitosť a nebol to dobrý človek, ani to není dobrý. Vôbec teraz akože človek dobrý, takže bola by som veľmi rada, keby sa to riešilo, aby vo vláde nebol, lebo mám, však je to aj v televízii, že nechce s ním nikto spolupracovať. Ale on sa samozrejme a vec ľuďom smeje do očí aj do ksichtu, takže bola by som veľmi rada, keby to riešil buď pán prezident, alebo generálna prokurátora pani Romy Čežnár. Pani Vekarová, veľmi pekne ďakujem, že ste poskytli našej televízii rozhovor. Prajem vám všetko dobré, veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania. Robte to, čo robíte. Pomáhajte Rómom. Ďakujem veľmi pekne a prajem vám pekný deň. Ďakujeme.